To je pravda. Hrozne si inak na nás dobrý. So Zuzkou na perách, pozri. No, pozri. Odkedy ma máš pod okom? Odkedy ma má ten Vlado v hube, to furt ti máma na jazyku. To je krásne, ak dýcha. A ty si raz stíhlejšia, raz plnšia. Toho, ako... Teraz si taká plná, keď vidí. Chceš ju vidieť peknú? No, tak to sa stačí pozrieť. To sa stačí pozrieť. A zrazu je zdená. Zrazu je krásna. To si zaslúži mexickú vlnku. Ďakujem vám, chlapci. Trošku dezinfekcie by som poprosil teraz. Ale strašne mám veľké čelo. No, nič. Nie, si. Pekná si.